Život ťa vždy otestuje tesne predtým, ako urobíš veľkú zmenu. Takto zistíš, že sa to deje aj tebe. Všetko, čo už nie je s tebou v súlade založené na strachu alebo manipulácii, sa ti rozpadne v tvojom živote a odíde z tvojho života. Priateľstva, spolupráce, práce, biznisy, vzťahy. Nie je to trest, ale je to preto, že si to nemôžeš zobrať do svojho nového života. Čelíš rovnakým lekciám stále dookola a dookola, až pokým nepochopíš, prečo sa ti to opakuje. Môžeš mať pocit, že si zaseknutý a že sa nevieš z toho vymotať, pretože vesmír čaká na to, že začneš konať ináč, ako tu teraz. A keď sa rozhodneš konať ináč, ten cyklus sa zlomí a ty sa dostaneš z toho zaseknutia, ale môžeš sa cítiť úplne stratený a absolútne netušíš, čo ťa ďalej čaká. Nič ti zrazu nedáva zmysel, ale to je preto, že tvoja stará verzia tvojho ja už neexistuje. A nová ešte nie je. Jasnosť a ďalší smer príde až vtedy, keď urobíš ten odvážny krok, ktorý si možno roky nevedel zmeniť. A možno sa práve teraz nachádzaš v tom momente medzi starou a novou verziou tvojho ja. Tvoja odvaha, viera a nádej sú testované do úplných maxim. Čelíš neistote, neznámu, strachom a toto je veľmi náročný bod, kedy väčšina ľudí skončí alebo sa vzdá. Toto sú presne tie zázračné momenty, kedy sa ti mení život. Toto je bod, kedy potrebuješ prestať bojovať so životom a plne sa mu odovzdať. Ak to urobíš, tak cesta sa uvoľní. Si nútený dôverovať neznámu a plne sa odovzdať životu, aj keď nemáš žiadnu mapu. Najťažší bod je, že nemáš žiadne garancie, žiadne záruky, ale máš iba silný vnútorný pocit a vieru, že potrebuješ kráčať aj ďalej. Toto je moment, ktorý ťa buď zlomí, alebo prebudí. Budeš kráčať s dôverou, alebo to vzdáš. Keď zvládneš túto skúšku, tak cesta sa ti ukáže. Napíš mi do komentárov, ako týmto obdobím prechádzaš a ulož si toto video, daj like, daj odber a komentuj. Odvaha. Vidíme sa v ďalších videách.